Enemy supply on my marks. Do škvarky. Hlava sem došla. Dobre, nie? Ten Paťo, hej? Ale tá žena, čo išla proti nemu, nie? To ide sedieť, nie? No ide, lebo mu našli aj pervitín v aute, aj v tele. Sedíš, lebo už chodiť nebude. Čo? Čo dal? Tu sú? Za koho ste? Vidíš tam? Liz mi tu ide do tváre, do piči, nič nevidím. Skoro si mi dal hlavu, Krištof. Dobra, dík. Dziękuję bardzo. U nás nebombu. Bum bum. Dobre. Dobre, zameral som. Taký. Kámo, to koľko kilov mal teraz ten, čo to dal? Som ho rozpáral, ty kokot. Takto, hej, Dostal? už. Kde si ty had? Kde si ty kokot? Ti sa Ja som mindrak. Ja som tu. To má mindrak. Ešte Tam žiješ? ešte do piči. Ja žijem, a ty... 4 tu nabehli na mňa, ani jeden nevyšiel. Teraz si niekoho zabil? Možno. Možno Ja som som mu ešte- rozjebal nohy. Jasne si v tých kriakoch. Označ, ak čo vidíš. Už, môžeš. To je stoj. Pred nami dva tanky. Dva tanky, Do dve piče. štvorkové. Tam na pečku. Hej, Vidím. Stoj, nehybte sa. Prečo sa mi nedá streliť? Kámo, moja myška, ona... Ja ju musím prebiť. ježiš. Počkaj, najprv si týchto odjebem. Tam boli. Dobre, prebijam. Kurva. Dobre, najprv ten, čo stojí na tej strane, na tej pravej dáme. Tento. Čo ti jebe, tak to je... Stojíme stále? Stoj. Dostal, nehyb sa. Hej. Ešte jedno. Takto z boku jedno. Aj spredu. To nedá, to už nestíha. Už sme v jednej vo výhode. Poď. Teraz. Ešte? Dobre, 2 sekundy je po ňom. Musí byť. Budú mať, Ome. čo ešte niekde strelal. Skúsime dať takto dozadu. Pas. Situation under control right now. Strieľam. Try to Dobre. push forward. Dobre, počkaj. But we can. Znova zmieri. Dobre, netrafil, pekne, netrafil. Dobre, strieľaj po ňom. Pekne. Nič. Dal som. Yes, please. Okay. Pas. Think. Mám to ešte vyššie musím. Tu spredu sa budeme strieľať. Here you have one. Dobre, Ježiš. paráda, kámo. Thanks, buddy. No problem. Love you. Ježiši Kriste, čo A great ti walk jebe, right now, tak, guys. tam Great som walk. rozjebal I love tak it. 58. Tu sa schoval. Hopa, to čo? What the fuck? Čo je ty What's kokot? that? Čo bolo? What the hell He's still happened? alive, bro. I don't know, it's just fire everywhere. Jesus Kam ja nič Christ. nevidím. Oh, I see. Sure. There's Try a to tank fire on back. There's a tank on 154. Do piče, Čo to či bolo? Na 54 tank. Aha. Ale to je ten kokot, však iba žebrácky. Hej. Dobre, je to do neho. Try to shoot it. Kokot už zachádza. Dobre, ďalší tank. 156, 150, 160. Medzi tými dvoma mlynmi. Ideš. Prebijam. Ideš. Jo! Smák. Ideme sa
strieľa po nás. Ej, koko. Dobre, on má iba tieto, to ti nič nespraví. Jedna rana je po ňom. To je ten slabý tank. Jo! 860 metrov. No, označil. Hej, ako teraz mi to ide úplne v pohode. Je to PZ4, takže ten dostaje rýchlo na šalát. Pekne, dostal. Ja tiebe tak bol dosť Tank ráno. Hunter. 149, 149, vidí nás, vidí nás. Dobre, Jo. Cinkuje. Tam bol presne. to je štvorka vyjebaná. Dobre, ten je to pojebaný nič proste, jedna šup. Pas, tako. Výborne, dole. Posúvame sa? Hej, môžeš ísť dopredu. Koľko máme kilov? Až? 65 kg, čo ti jebe, kámo, to je pisiket. Zozadu ho máš. Posledná rana, ešte žije. Výborne. Nie trafil si, aj trafil si ho. No a čo? Umer v butách? Omar v butách. Do piči. To nie je. Omar. Telenovela. No. To boha, čo nemôžem vyskočiť do piči? Rovno. Cúvať či rovno ísť? Rovno. A dovidenia. Nie, pasím to. Napíname pásy. Opa, čo? Kap! Čo bolo? Ale čo za pinball tu hráme? Čo sa... Kde sme ešte tu? Padám. Hej. Osa vyjebaná. Či... Á, bože, späť. Tak nič. Akurát. Ty... Hej, no dobre. Ja som myslel, že to zabije vlastného. Hej, dobre. Ako... Kde mám ísť? Boha, neviem, na 6 sa spavní. A je ten... Kde je ten kokot? OK, thank you. Kde ideš? 1 minúta. Zabil raketometom. What the fuck? Taký dunk. Boha, tam! Koľko som sa zlakol, strčil pod stôl. Niekto strieľa. Tu sú to Kurva, skovatý. Tu ich je veľa. Ty neskovatý. Neviem, kde ste. Schovatý, neschovatý, kurva. Idem. Tak sa rehli. Pískaš do piči. Špionilo veľmi... Plnka. Dobre, dostal som hlavu, kámo. Mám niekomu chuť priebať. Zara, spíš? Imagine, že by si ju tak zobudil. Že vlastne by zobudila sa a zase by... Zaspala. Zobudila by sa na to, že spí. Boha! Aha, auto išlo? Predo mnou? Kde na ľavej strane vyjde. Ježiš. Neukazuj sa. Opa. Stoj. Cúvaj. Vidíš? To bolo tesné. Tak to môžem ísť? Hej. Tu. Jaký horný vrchný... Ako ide ten pred nami, neviem, či ho vidíš. No, Moon. moc nevidím. Ja nemáme trojku, prepač. Nemáš. Dob- Francúzske okno. Veru, nie no. Ale mám low budget. No iba teraz mám také okienko ako na hajzli do piči. 210. Jebni mu tam dielo do piči.
Iba To bol prach. ako kohút, ty kokot tam bol do piči. S brokovnicou. Koník. Typu je tam ešte transport, Cez tú dedinu? Hej. No ale teraz. Kasíno, hotel, pipa. Stoj, ideme do kasína. Chalani, kde ste s tým tankom? Meanwhile. Všetky náboje na červenú. Tank daný, kámo, vymenený tank za žetóny. Vyčistený z kasína. Klasika, vyčistený jeden domu. Iba páky v rukách. Pravil si Beňovi, čo ti odporúčila mama, ako máš inú svadbu? Hej, že rifle, biele tenisky. Ako real? Hej, lebo to videli niekde na svadbe. Jaj, Východne od tak to ani nechoď, kámo. Všetko som sa smial, že To bola cigárska svadba, kde to videla, alebo... nejaká talianska. Mal si máme povedať, že i Magic. Kraťasy si daj, kámo, teplákové. Však vravela, že nie kraťasy, ale také trojštvrťové, ale... Hej, a dlhé Povedal, ponožky že si fú, daj. čo tiebe. Long ponožky k tomu biele. Tak naľavo. Vidím ho, Napravo teda. priprav sa. Incoming! Sme v piči. Idem opravovať. Piči, Bene, prečo si neopravoval? Stihol som. Už tam máme iba steward, ideme hrať infantry. Asi tak, kámo. Tak asi na chvíli beru... Kurva, vieš, koľko ich tu je? Tak si řekněte, jo. Ty si už prežil? No jasné, ja som... Je to zmedený armor? A idem vykrvácať do piče. Máš onu. Jasné, že nestihnem! To bylo dobrý. Ty čakám a potom keď si dám bandáž, tak ten kokot vybehne. Do piči matere, ja nejdem hrať kámo armor, lebo to kým prídeme do piči, tak to neviem, kurva! I'm under the water. Tak som to počul. Ja počkaj, Si to tam, ja ja si som vytúroval. zase v armore, kámo. Tak daj, že redeport. Redeploy, takzvaný. Ne, v pohybu. Počkaj, To je v tej minibudovke. Souval směrem ke kostelu, to jsem dělal naposled, než mi Kde si? svou hlavu. Jaj. Víš, jak jako se nechci házet jako bomby. Ja, to má nohy. Kde je? A ten bumerang hodím tak, aby to simulo i... On je tu, vedľa mňa, ty kokot! Tu je tank vedľa, do piči! Mňa, ty kokot! Lebo si bol pri tanku, A je kámo, proti vám, sorry, ale... to jo, bacha To som na mu to jebol. Dal som ti, puniš, pretáč. Po omylom. Automatika. Jeden je označený na káčku teďko a stojí. Aha, švárky, kámo, Okej, koľko som počkej, zajebal. Jo. No dosť, kámo, lebo ten Omni CZ tiež VKM, že hukil mi, kámo. No, tam sú míny. Tu som, zabíte ma na poli skáčem. Ja som Ťa má v piči, kámo. nesmrteľný mních, ty kokos. Ale Nezmrdelný. nie je tu ten tank. Ale ma zabíte už. Tu je. Tam jebe. Už mu horí riť tomu tanku. Ale za chvíľu. Aha, mohol som ho zabiť, ale 30 sekúnd mám punish. Kámo, ten kokot ho minul o pol metra do piči. Mohol som ho zabiť, ale mám punish. Puniš sa ho? Hej. Jasné. Koľko máš puniš? Aspoň minútu, nie? Ty kokot. 30 sekúnd. Don't verím. Když máme nějakou artinu, tak bychom utřebovali 30 sekund, to znamená, že ja som ti nedal. tam, protože už čas se krátí. Ty si mi nedal? No ja som ti dal, ale dali ti ešte ďalší dvaja. Dali ty... Teda ešte jeden ti dal. Smokujte to tam. Tak ty si kokoň. Tam majú isto spalne, alebo čo? Wow, Nebol to lava. granát. Noha. Hej, odletelo. No, som videl spoza skaly. Bráško, to je po piči. Commander, our unit is low on methamphetamine. We need more. Čo to? Commander, our unit is low on methamphetamine. We need some chocolate, please. Panzer čokoláde. Panzer, čokoláda. No. Čokolád. Náhle lúz určite. No, Momentálne. Hráte one? Trošku. Ježiši. Pôjde oko? Pôjdeme za chvíľku.
Jasné, že pôjdeme za chvíľku. Ty kokoto, ako vyzerá v tebe. Si do vankúša vykrikol, hej? Čo si ma obliekol? Ako keď Gustavo Fring, zistil, že tam je bomba. No, double kill, hej? Dvoch rozjebol? Hej. Cigo. Štyroch. Ale double kill, halus. Jebanec.